A štart, cena Chorvát Slovakia SRO 30. karpatská cena bola v tejto chvíli odštartovaná. S dvojkou ide do čela Frivolina, je tam takisto aj Sydney z jednotkou, ale Frivolina bola najrýchlejšia na nohách a takisto za ňou už aj Calypso Gracie. Takže Frivolina a Calypso Gracie na prvých dvoch pozíciách a Frivolina už hneď teraz si vypracovala štvordĺžkový náskok pred Calypsom Gracie. A Sydney je na tretej pozície, kone budú vybiehať na protiľahlú stenu, Moulinet 4., Templar 5., na 6. pozícii Living Colors a posledná Rajči Šimon. Kone už minuli terčík 1200 metrov pred cieľom a je to stále Frivolina pod jockeyom Robertom Šarom, na ktorú sa teraz ale už dotiahlo duo Sydney a Calypso Gracie. Moulinet, Templar, Living Colors a Rajči Šimon je aktuálne na poslednej pozícii. Frivolina teraz sa tempo trošku zmiernilo a už sú kone na konci protiľahlej steny a budú točiť do oblúka pred cieľovou rovinou. Frivolina teraz pod jockeyom Robertom Šarom si vyberá možno takú oddychovejšiu pasáž, na jej úroveň už teraz prichádza Sydney druhou stopou a už ide cez ňu. Na tretej pozícii je tam dobre Calypso Gracie, 500 metrov do cieľa. Sydney prvá, Calypso Gracie už jazdený, už ide teraz aj na úroveň Sydney. Frivolina zatiaľ na bariére a už takisto rukami začal jazdiť jockey Robert Šar a kone máme v cieľovej rovinke 300 metrov do cieľa. A je to Sydney a Calypso Gracie a Moulinet ešte prichádza, Templar takisto zvonka, ale Sydney a respektíve Calypso Gracie, Sydney už slabne, Calypso a Rajči Šimon teraz prechádza. Rajči Šimon s veľkým útokom ide cez Calypso Gracie a bude víťazkou. Je to tak, Rajči Šimon. Calypso Gracie druhý a Moulinet zrejme tretia, Living Colors štvrtá, Sydney piata.